Čo? No. Myslíš si, že existuje láska na celý život? Mňa sa to nepýta, ja som šťastne rozvedená. Ale niekedy mi je smutno. Hlavne takto cez sviatky. V telke púšťajú tie skurvené filmy o šťastných rodinkách. Na horách budú určite nejaký zaujímavý chlapi, nie? No, ženatý. Alebo rozvedený s milenkami. Ale ten šofér je super, nie? Páči sa ti? Prestaňte okamžite. Oh, vždy to začína takto romanticky. A potom ťa nabúcha a nechá v lese s medveďom. Ja sa asi nikdy neožením. Čo sa tu deje? Neviem, ona sa chová ako zhulená. Ahoj, Elena. Som Štefana. Čo ti šíbe? Určite si myslíš, že v 70-ke pijem, že beriem drogy. Nespej sa. Myslela som si, že toto budú najhoršie sviatky v mojom živote. Oci? Tak tvoja dcera sa stratí. A jedine, čo ťa zaujíma, je tvoja škôlkárska frajerka. Tati! Ja ho tak strašne kľujem. Veď aj on ťa ľúbi, zlatú. No, ako vieš. Láska je dar a keď sa jej vzdáš, môže sa ti stať, že už nikdy viac žiadnu nenájdeš. A čo potom? Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Ježišmar.